Do piče, prečo to zase nejde? Čo tomu je? Vyber tu kazetku a ofúkaj. Ja nefúkam, ani nepiem. Tak pustím asi telku, ne? Tak čo už, ty kokot, keď tyto herné konzole. Však to nemá budúcnosť toto. Sleduj, tu je ta boyband kapela. Však oni tancujú jak jeden. Tak do čo majú jednu košelu bílu? Čo sú čašníci? Však to by sme my vedeli takto tancovať. No tak poď. No tak poď. Koko, takúto choreošku ty naserem. Hehehe, bráško. Čo sa ujebávaš? Však sa mi šmykla ponožka, lebo to tu máš vyleštené jak jahodu. Ale ja mám koberec. Drž piču. Tak de tu, Rence, rozdelíme sa. Napravo idú tí, čo si vybrali telesnú, naľavo tí, čo tanečnú. Chlapci, a vy? No ja jednoznačne na tanečnú. Bráško, ideš so mnou pod, však ty to išlo. Môžem jebiť tancovanie, to je pre baby. Ja idem na fucik. Stará... Napíš si ma tam, lebo teraz ide do týmu Čierny žolík. Rosaldo Luis Nazario de Lima, som kapitán a vyberám si tým. A kúkaj! Nahraj mi! Fauly! Sudi! Fauly! Ale Peťko, čo mi to tu filmuješ? Nemáš prezovky, nemáš úbor, nemáš kondičku, čo tu chceš? Však ja mám kondičku a nebudem nosiť ty tvoje funebrácké mŕtve cvičky. Však čekuj na to, ja mám originál tenisky, aj dias. Padaj dole z ihriska, ja už sa na to nevládzem, pozor. Au! To je ona! Rozhodcovi žena nedala. Chalani, tak na tri, jak sme si nacvičili, hej? Raz, dva, tri, a... Po vete húliť smiem, ja to už dávno chcem, tráva je nádherná. Tantarala, ta, konečne lokálne filmy na DVDčku a plišta lakatoš takisto tunak na e-shope, klikaj.